Radeš Týzerov pri ďalšom videu a dnes tu máme ďalšiu epizódu zo série Mapy od fanúšikov. Musím uznať, že táto mapa ma veľmi prekvapila jednoducho. No tak poďme sa pozrieť na túto duhu, keď nás už teda tak zvolávajú k nej. Je tu, že pravidlá nepoužívaj podvody ako game mode. To bude ťažké niekedy, keďže budem mať problémy s parkourom asi. Ja to dúfam, že to nie je tak strašne parkourové. Neníš bloky bez môjho povolenia, nastav si 8 alebo viac viditeľnosť čanku. Ja neviem, som si istý, koľko mám. Mám 12, to stačí. Dobre, ahoj Xaj, postavil som ti túto mapku. Nečekaj. Sú tu 3 úrovne, parkour, bludisko a kvíz. O, ďakujem, ďakujem, že to není len parkour. Dúfam, že si to diváci aj ty užiješ. Ďakujem. Prajem veľa šťastia, ďakujem veľmi pekne. Mapa je od No Hex Just Huya, toho mého gebuľu. Hej, to je aké riadne, ty kuksu, wow, prečo som taký dizzy. Ježiši. Počkaj, ja som nepochopil, kam mám skočiť, počkaj, co, rač? Aha, tady. Aha, to sú takéto veci. No prdele. Už to vidíte, ako budem failiť, ty vole. Ach jo, ja to viedel, kámo. Jo, sme tam! Oh, shit. Kam teraz? Počkej, čo? Aha, dobre. To prdele! Fú, ja budem asi používať control. No, to je teda dosť lepšie. Dobre. Čo? Čo ti šie? To fakt nie. No tak, sa zase kolosklo. Nemohli vytvíť, že chujem ti každý jeden blok, prosím, ďakujem. Svoju dušu by som predal satanovi za to, aby som tuto vedel prejsť. Aha, tu je taká rada, že ak sa na ten rebrík... Aha, keď som pri tom rebríku, tak mám... Aha, no dobré. Fajn, okej, jak to budem využívať? Skúsime, že či to... Skúsime, že či to funguje. Jo, máte pravdu, kámo, máte pravdu, pane. Je to tak, je to proste tak, no dobre, ale toto mám ako skočiť, aby som sa zase nezasekol. Ako už som tam skoro bol. Na moju dušu. Bože môj, bože. Ne. Vždycky ma tá doska opre, to sa, je toto možné? Zasa, proste zasa, hej, to sa nedá. Ešte raz, keď sa to spadnem, tak používam cheaty. Akože sorry, fakt je mi to ľúto, sorry, ale toto sa nedá. Toto sa proste nedá, to sklo vždycky zablokuje. A do prdele, už fakt ja to kašlem, ty vole. Ja to ešte aj kidnem. Dobre, myslím to vážne, teraz to som pobral, aj to bola moja chyba. Slovene. Dobre. No pozrite sa, ešte to skúsim, hej. Vidíte, to sa nedá, to sa zasekne ten človek od tej skla. Niečo, tak to, človek ide. Najmä tomu, že človek ide z tejto strany, to zasekne o toto. O túto stranu. Takto, sakra. Človek ide takto. Nedoskočí, lebo to je ďaleko. Človek ide viac do stredu, nasekne sa o tieto bočné steny. Je proste, to sa nedá. Ja to skúsim odtiaľto, hej. Uvidíme, že ak sa to odtiaľto dá spraviť. Hento fakt je nemožné pre mňa, sorry, fakt. Wow, dobre, no toto išlo. Teraz toto je tá vec, ten rebrík. Oh, toto fungovalo, hej. Toto bolo čo? Ups. A... Fuck! Že pane poslední, nevedie sa na mňa, hej. Proste parkour nie je majstrovná stránka. To vie už každý. Môžem skočiť na sklo? Oh shit. Né, toto je s... Né. To sa nedá ani rozbehnúť, aha. Ježiši! Oh bože. Nie, do prdele, ten shit. Jo, rebrík máme tu. To je čo napísané? Že pre úspešný skok sa vráť o jeden krok späť a rozbehni sa a bez zastavenia skoč na obidva bloky. Čo? Ježiš, ne. Ježiši Kriste. No vidíte, že keď ja mám kreatív, tak sa mi o dosť lepší hrá. Tedy to zvládam, aha. Nič, proste jak nič. Soráč, fakt soráč, kámo, ale tak toto pre mňa jednoducho iba funguje. Wow, to je úplne riadne, tieto efekty. Fakt ma to strašne mrzí, sorry kámo, strašne ma to mrzí proste. Že som to takto pobavral, že som proste nevedel spraviť ten parkour, ale budil by som tam 500 rokov.
Tak som si iba troška pomohol, fakt že troška. Ja som tam tie časti doskákal, hej. Pri mne. A nie som to zasekol a to som si troška možno že obehol potom. No. Sme trocha... Fú, a kde sme? Je mi ne. O, sme tu. Toto sú veci pre mňa. Toto sú veci pre mňa proste. Zase som svetovaný. Wow. Kvíz. Ježiš, no a som ešte som zhulený. Počkajte chvíľočku, sa musím zorientovať. Hej, wow. Dobre. Máme tu kvíz, klikni jeden raz. XR, vždy máš na cedulke otázku, stlač tlačidlo a podľa teba správnou odpoveďou. Je tu 7 otázok a pokiaľ odpovieš, je zle, teleportuje ťa to späť k prvej otázke. Aké je hlavné mesto štátu Austrália? Canberra, mate. Otázka 2, aké priezvisko tvorca Minecraftu? Turner, moron, proste také veci. Otázka číslo 3. Koľko sérií mali Simpsonovci 11. Čo 2000? Kámo, ja neviem, čo je to leden. Ježiš. No buď 26 alebo 27. Prvý leden, čo to bolo? Ja neviem, či to bereš tak, že či už boli dokončené, alebo či už tedy akože kvázi boli. Tak dáme 27. Špatne, ach jo. Tak dáme Canberra znovu, dáme noč, dáme teda 26. Jo, takže nie, takže to bolo tak, že dokončené, vtedy už boli. Otázka číslo 1, čo je P v chémii? P v chémii je fosfor. Otázka číslo 5, prelož z otázku z filipštiny do češtiny, čo ti šíbe? Čo je za možnosti, že piješ stejne ako tvoja mamka, spíš stejne ako tvoja mamka, brečíš stejne ako tvoja mamka? No to bude čisto náhoda, ak to trafím, tak asi zoženem nohu. Nie. Tak máme toto. Jo! Koľko neutrónov obsahuje atom hélia? Hélium. Tam ešte 4. Tak nič, tak 4 to nebudú. No dobre. 2. Čo nie je vírové onemocnenie? Plavice opár, vecka obrná. Ne! What? Ty koľko, to sú takom ťažké otázky, toto musím uznať. Neviem, či, to je to problém, že ja nepoznám názvy tých českých chorôb. Opár to je, to asi, to opár viem čo, ale že to uplavica napríklad. Toka z toho uplavica, no tak dobre. Gratulujem, že dokončil si moju mapu. Tu máš niekoľko TNTček pred palenie mojej hlavy. Tak dobre, ja teda nahážem tie TNTčka. Asi hľa nebude teba príliš, nechcem to tu. Tak prepchať, aby to netrebalo 500 rokov zastávať. A nesmím si zakliesniť. Oh shit. To ešte tam nebudem dávať. Cestičku k východu. Jako to tam nasekáme nejako random, nech to nejako rachne. Všetko globálne. Snad to strneme celé tú hlavu. To mohla byť jedna z malo úspešných vecí, ktorú som tým opäť zvládol. Ľudíčka som zvládol na prvý šup, to je pravda akože. Ale ten quiz bol dosť zákerný, hlavne to z toho filipštín. Filipínčína. Hej, Filipínčína, to je po slovensky. A ideme preč. Wow. Aha, to je tá hlava. Ježišmaria, Kristus pán. Hlava je zničená. Ja teda ďakujem pánovi No Hex Just Huja. Ďakujem mu za túto mapku, bola fakt skvelá, fakt som sa pri nej zabavil, ja ti veľmi pekne ďakujem za to, že si mi ju poslal, stále platí teda všetko to, čo platilo aj predtým, pre vás ostatných, môžete mi na túto mailovú adresu zaslať vašu mapu. Ja vám za to ďakujem, mám už nejaké mapy samozrejme poukladané, ktoré budem tiež v blízkej dobe ešte natáčať. Ja vám teda všetkým ďakujem za sledovanie tohto videa, dúfam, že ste si ho užili a že sa uvidíme aj na budúce. Toto je odo mňa všetko, takže sa majte!